náročný. No. Ale tu sa ukazuje, že Janeš Korec už nezaspieva zadarmo. A ja poznám jeden autentický príbeh z východu, ktorý mi rozprával spolužiak na Vysokej v Prešove. A bolo to tak, že jeho bratrancovi v nejakej dedine pri Prešove sa narodil synček malý. No, tak malý? Sa, hej. No tam sa rodia malé deti, neviem. Tak sa rozhodli, že teda to poriadne oslávia, že urobia taký krst. A v ďalšej dedine bol taký veľmi známy ľudový spevák, ktorý aj s nejakým súborom spieval, ale mal také kšefty, že si chodil privyrábať na svadby, alebo na krsty, alebo na nejaké slávnosti. No tak ten bratranec zašiel za ním a povedal mu: Ďoďo, počúvaj, tá, narodil sa mi synček, tá, by sme ťa chceli popýtať, že či by si neprišiel, že nám zaspievať kolem jednu pesničku, že by si nám tam dal tak na rodinnej slavnosti, že či by si mohol. Hovoril, to mohol by som, ja, že by som nemohol, hej. No tá dobre, tá je to v sobotu. No a keľo dáš? Ale dám ti stovku. Co? Stovku? Ja berem za pesničku 150 korún. No 150 korun, 150 korun. Hovorím, no však sme kamaráti. Príď, prosím ťa, vieš, máme plno hostí, varíme, pitivo treba kúpiť. Príď, prosím, zaspievaj pesničku, jednu pesničku za stovku. No dobre, tá jednu dám za stovku, hej, ale platíš vopred. Tak on mu hneď vytiahol, dal zrzn, potom bol ten krst, potom bola tá oslava pri rodinnom dome v záhrade. Vyzvali bol Ďoďo spevák, umelec, aby zaspieval nejakú vtipnú, humornú pesničku pre dieťatko a on si vybral takú naozaj vtipnú, ktorá sa volá A môj otec Markušovec. Znie to tak, neviem tak spievať ako on, aj to zrýchlim. A môj otec Markušovec zvalil macer na pokrovec. A môj otec Markušovec zvalil macer na pokrovec. Ocec, ocec, co robíce? Ocec, ocec, co robíce? Však mi macer zadušíce. Keď zaduším, to zaduším, ale chlapca zrobiť zmúšim.